5. júna privítal v obradnej sieni Mestskej radnice primátor mesta Pavol Bečarik mimoriadneho a splnomocneného veľvyslanca Ukrajiny v Slovenskej republike Miroslava Kastrana, prvú tajomníčku veľvyslanca Jaroslavu Kamarčuk a druhého tajomníka Michala Dzichora. Súčasťou delegácie boli aj poslanci Národnej rady Ukrajiny Michal Laba, Oleksandr Kabanov a Pavlo Melnik. Primátor mesta Pavol Bečarik v príhovore zdôraznil dôležitosť pomoci Slovákov ukrajinskému ľudu v ťažkých vojnových časoch. Žijeme v časoch, ktoré skúšajú náš ľudský a osobnostný potenciál. Žijeme v ťažkom období vojny, energetickej krízy, inflácie a to všetko nás zasiahlo po 2 rokoch pandémie covidu. V takomto zložitom období musíme jeden druhému podať pomocnú ruku a dvíhať sa dopredu, nebáť sa prekážok a nakláňať sa optimizmu. Chcem poďakovať iniciatorke stretnutia magister Olge Semančákovej za jej aktivity v oblasti pomoci utečencom pred vojnovým konfliktom, za dobrú službu v prospech všetkých, ktorí žijú a naďalej prichádzajú do Spišskej Novej Vsi. Ukrajinský veľvyslanec poďakoval za pomoc všetkým organizáciám na Slovensku za podporu a pomoc vojnovým utečencom a ocenil činnosť občianskeho združenia Naša cesta. Vážený pane primátore, vážená pani riaditeľko Medzinárodnej štátnej pomoci Ukrajincom, vážení poslanci Národnej rady Ukrajiny, vážené dámy a pánové, chci upřímne poďakovať vám za ten zvláštny přijetí ve vašem krásnom meste. Vám, pane primátor, osobne za to, že dnes sme vedeli, že ste našli čas. Som rád z toho, že aj sme mohli sa tešiť celému slovenskému národu, každému občanu Slovenskej republiky za to, že skoro prvého dne tejto brutálnej ruskej agresie v minulom roce otevřel, ja bych řekl, dveře svýho domova pro 100 000 Ukrajincov prichádzajúcich před ruskou agresií. Je to vlastne ten krok, ktorý zdôraznil a ukázal, že Slovensko patrí nejen určitým našim susedom, ale tým správnym příkladom Ukrajiny. A tým príkladom ukázal, jak by sa měl chovať ten správny soused. Združenie Naša cesta vďaka aktívnej práci Olgy Semančákovej koordinuje a pomáha Ukrajincom nadviazať aktívnu komunikáciu s verejnými inštitúciami, mimovládnymi organizáciami, zdravotníckymi inštitúciami, dobrovoľníckymi a komunitnými organizáciami a podnikateľským sektorom v meste a okrese Spišská Nová Ves. Veľvyslanec otváral výstavu inštalovanú v priestoroch zasadačky v Novoveskej radnici, ktorá zachytáva následky vojny a život ľudí a vojakov vo vojnových zónach.